Se eu souber vender de vocês pedaços, meu novo relógio na modificação do Rima Fiat Tio Seven Resident 4. Jak sobie musimy coś skontrolować przed tym, niż będziemy mać... Prawo sobie poprawić. Ja som nemusel pokračovať tam, kde som mal save, presne tento, čo som si dala prúbiežný save. Čo, lebo si to povedalo, že je to očíslované takto a toto bol akože posledný save. A posledný save, keby som si dal toto, tak začnem od začiatku misiu a nemusím sa tu s tým drbať. Lenže nie, to by som musel niekedy za skurvený čas od neviem koľkých rokov premýšľať skurvenou hlavou. Počkaj, my potrebujeme vlastne túto misiu rýchle auto. Lebo vlastne budeme naháňať jedného... Ja to nemôžem ani povedať po slovensky, lebo ono by to po slovensky znelo strašne debilne to, čo chcem povedať. Lebo on sa povie po česky. Všizdi sráče. Ak ja som to chcel povedať po slovensky, tak to proste poviem pristene sráča a to by znelo strašne... Ako? Niektoré slova znejú lepšie v inom jazyku. Niečo ako keď som pozeral včera jedno priznanie na Facebooku a tam bolo, že... ja ze svojí přítelkyní po sexu mluvíme anglicky. A ja som na to odpísal, že... Kam ja sa ti ani nedivím. A keď zoberiem istú reklamu, ktorá je ktorá je po anglicky typu... Why you don't fuck divorced moms... Počkať... Akože zase masturbuješ... Prečo radšej nepojebeš rozvedené mamičky? A tá druhá verzia je... Zase masturbuješ... Prečo radšej neposereš rozvedené mamičky? A v tej dobe som si povedal... Hej, v niektorých ohľadoch je vlastne tá angličtina lepšia. Ale okej, nebudeme tu teraz preberať môj absolút, môj... No, tragický, nesexuálny život. Ale budeme sa teraz viac fokusovať na mafiu. Čiže máme ísť za Alfredom do Pompej baru, a keby nie som idiot, tak si tam dám save a nemusím sa prechádzať zase od bodu A do bodu B. Úplne zbytočne, ale tak... Za tých 9 rokov ste si podľa mňa už zvykli. Robím si piču, toto video aj tak nikto neuvidí, maximálne tak YouTube ma vyhlási, že je to pre dospelých a pičujem ako chorá vrana, aj keď podľa mňa YouTube je to tiež jedno. Ako hej, YouTube ma maximálne upozornil raz na video, že to dalo automaticky 18+, keď som vydal prvú epizódu z hry Succubus. Ale inak vôbec. Dobre. Prvýkrát toto nevyšlo a teraz to vyjde. Teraz sledujte, ako to maximálne vyjde. A dopravím sa bezpečne na druhú stranu a neprevrátim to skut... Poď! Kurva! OK. Smiem vedieť, koľko som mal životov pred tým, ako som sa zjebal ako najväčšia piča. A minulo mi, a ostalo mi iba 22 životov, čo bude mať za následok, to, že teraz potre... Prečo mám pocit, že na konci prvej epizódy som urobil proste tú istú píčovinu? Čo mal za následok tú istú kravinu? A čo mal za následok... No... Asi už nič okrem toho, že som urobil maximálnu píčovinu, kedy som... Mal naháňať týpka s tým elektroautom, čo je celkom dosť fun, keďže táto hra, tento mod sa odohral v roku 1920. A potrebujem zistiť jednu informáciu, aby som bol v obraze asi se... V ktorom roku vznikol prvý elektromobil? OK, ja zatiaľ... ako ak sa vyhnete Silent, a chcem sa čo najskôršie dopraviť pešo do toho Pompej baru. Kde si nemôže dať ani skurvené pi... Skurvené pivo, aby som sa vyhýloval.
by sa nemôžem zavolať. Nejaké plagáty, ale by som radšej to, ako by sa toto negličovalo. Kam nechcem pivo. Dopiť! Ahoj, Alfe. Čau, Enio. Co pak máš na srdci? Prosím tě, včera v noci nám pár Irčanů zničilo kvalitní zboží a zabili pár chlapů. Zadrž! Irčanů? Jo, proč? Ty vole! Slyšel jsem, že jste pěkně nasrali tím pláckem za město. Hele, jednoho poburu od nich znám. Měl jsem s ním pár problémů. Většinou, co jsem si tak povšiml, jezdí do nějakého skladu poblíž. Doporučuju ho sledovat. Bydlí kousek odsud a jezdí v autě bez střechy. Díky, Alfe. Máš to u mě. Není zač. Držím palce. A pak si sem zastav. Zjistím ti víc věcí. OK, urobil som seba debil, lebo prvé elektroauto vzniklo v roku 1835, čiže... OK. Dosleduj Irčana. LH Electric Auto... Jaké je, super, že toto auto okamžite štartuje a tak mi za chvíľu bude načítavať... ale sekundy toho... ...že je úplne v piši odo mňa. Čo mi teraz zmizlo, ale tak whatever. Dobre. Pokiaľ to zas poserem a pomýlim si tie autá a odstrelím maximálne nevinnú osobu. Ó, bože. Ako hej, v jednom seriále bolo povedaná jedna vec, kde bolo povedané... Sme odsúdení opakovať históriu, až kým sa z nej nepoučíme. A potom som tu ja, ktorý... ako nehovorím, že to iba ja, podľa mňa viacero ľudí... ktorý bude robiť tú istú vec a nepoučia sa. Kto by nám niečo mohol povedať za porak z hry Far Cry 3 menom Vas Montenegro a vysvetliť nám definíciu šialenstva, ktorá znie, že definícia šialenstva je to, keď robíte stále tú istú vec dokola a myslíte si, že sa niečo zmení. Ale... nie, nestane sa. Poviete si, tentokrát sa to zmení, ale nie, to sa nestane. Ako zároveň som si niekedy Far Cry 3, ale dajme tomu, že keďže to hrám skoro každý rok, tak už ma to aj celkom ohrozilo, tá hra. Aj keď hej, celkovo celá Far Cry séria išla do piče po piatým dielom, na ktorý som bol maximálne prehypovaný, potom sklamaný. A o hrách ako Far Cry New Dawn a Far Cry 6 ani hovoriť radšej nebudem. Pitomče! Chlapci, nechcem byť zlý, ale mám pocit, že takto tú električku neposunieme. Ja mám pocit, že na toto budeme potrebovať väčší kaliber. Dobre! A ešte lepšie. Ja prásne do toho, ktorého mám nasledovať, on sa pohne a ja si myslím, že je toto červené auto, lebo som farboslepá píča, ktorá s ním absolútne zapátať, kde má ísť. A teraz pôjdu po mne policajti, ktorí budú do mňa vrážať, že áno. Za 3, 2, 1... Kamo? Ne, toto nechceš. Super. Áno. Dobra. Měl bych jet za Alfredem, jestli něco zjistil. No. Ne! Ne. Počkaj, topi! Ne! Ruce za hlavu. To je skurvená sračka toto! Super, zaklimo. Jo? Takže si to zopakujeme, zas tu ako znie to celkom dosť... fascinujúco, ale... Týpkovia, čo spravili túto modifikáciu, sa nado mnou zľutovali.
respektíve nad všetkými hráčmi celkovo. Ako hej, toto je asi jedna z modifikácií, ktorú som kedy hral, lebo ja som si povedal, že toto je prvá modifikácia, keď hej, toto je prvá modifikácia, kde robím nejaké misie, lebo prvá modifikácia, ktorú som natočil na YouTube, bola tá Titanic modifikácia, ktorá bola fakt super. A ja vlastne neviem, že či vyšla niekedy aj druhá časť. OK. Situácia je nasledujúca. Mám 22 životov. A pokiaľ sa v Pompeji baru nemôžem napiť piva, aby som si doplnil životy, tak mám pocit, že som tak trošku v piči. Najviac ma fascinuje to, že keď som nabúral do toho typka, ktorý sa zasekol pri tých električkách, že mi to neminulo životy. A to, že som skočil z výšky asi tak pol metra alebo metra, že mi to zobralo skoro všetky životy. Tak to je tá vec druhá. Jak hej, to prostredie v tomto móde je... No, super, mám 19 životov, lebo som dostal šmik. No, to prostredie v tomto móde je fakt zaujímavé. Ako 10-ročný rozdiel a ešte keď zoberiem do úvahy, že... mi vypadlo to, čo som chcel. Ja doplním si životy. Môžem ísť do toho baru ešte raz, prosím. Prosím, prosím, prosím. Do piče! Ahoj, Alfred. Enio, tak co? Už vím, kde mají ten sklad. Co ty? Zjistil jsi něco? No to si píš. Nedlobu jsem v prdeli a chlastám. Vede je takovej jeden cápek. Jmenuje se Peter Alfred. Co jsem tak slyšel, připravou se na vás. Chtějí zničit veškerou peponného sílu. Dobrý vědět. Co dál? Ten sklad je více méně taková jejich základna. Když na ně zaútočíte tam a postřílíte je všechny, budete mít na dobro klid. Super, Alfrede. Díky moc. Pohodě, Ennio. Prorodil vše. A teraz zase od bodu A do bodu B. OK, som späť a zistil som, keď som tak zo srandy išiel na benzínku s elektromobilom, a veľmi milostivý pán mi natankoval, tak som zistil, že v tomto štáte išiel benzín hore až moc rýchlo. Lebo doslova som dal $500 za natankovanie. Čiže ja som viem, že na budúce budem radšej to auto tlačiť nejakým iným autom, lebo ma to vyjde lacnejšie. Čiže pán Pepone, čo máte? Tie na srdci, respektíve ja mám niečo na srdci, ale tak... Šéfe. Zistil jsem o toho Alfreda poměrně dost. Sledoval jsem jednoho z takovýho Irčana přímo k ním do jejich základny. Ennio, skvělý zprávy, díky moc. Alfred už mi volal, mám i další info. Chtějí se nás bavit, pomalu, ale jistě. Takže se připrav na zítra. Mobilizujeme to tu a ukážeme těm irským parkantům, proč se do nás nesrat. Kapitola 4. Modrá síla. Už vím, kde se Irčani nachází. A co je ještě větší plus, je, že tam jsou všichni zalezli. Super, díky. Dnes přijď, dostáš odměnu. Dej mi teda vědět. O hodinu později. Jasně, nebudou se do nás srát. Chlapi, volá mi Alfred. Dnes je den, kdy se konečně zbavíme Irčanů jednou provždy. Marku, Lorenzo, Eduardo, po vás chci, abyste dorazili do jejich skladu. Všechny tam postřílejte bez litování. Alfred mi ještě říkal, že u přístavu teďkon čeká pár Irčanů i s tím hlavním blbečkem, co vede speciální zásilku klastu. Mělo by to být pár beden, takže to nebude zas tak těžký.
a budem to brát jako bonus. Enio, Billy, Louis, o to se postaráte přesně vy. Tu dodávku pak odveste do jejich skladu. Vzali jsme si balírnu, vezmeme si jejich sklad. Jděte, pánové, pak se tam sejdeme. Výborně, ještě nová misia a životy se mi nedoplnili, čo je velmi nahodno. A pokud máme urobiť zasratú prepadovku do skladu s Irmy, tak by bolo asi by bolo celkom... Nakoniec som byť zlý, ale... No teď by mám... sa nám to dosť hodilo. Ja... Pokiaľ zistím na vrchole týchto schodov, že tu nie sú žiadne dvere a možnosť to, aby som, ako by som si doplnil životy... Tak mám pocit, že asi neironicky skočím zo strechy. Absolutně nevím, čo to strieľalo, ale mám pocit, že sa môžem zabiť. A takú zjavnosť dole sa mi nechce. Pa pa! Výborne. Že keďže som tak trošku jebnutý, tak potrebujem ísť... Kde je vôbec Aldo? Ja neviem, kde je vôbec Aldo. Ja neviem, kurva, kde mám skôr... Dosť hodilo. Výborne. Je tu strašne prívetivý kolektív. To je doslova ako keď som... Na základnej škole prešiel... Musel som si nieco schovať. Toto mi fakt pripomína základnú školu... Kto te chce tomu smieť? Ako do smiechu mi nebolo úprimne, ale tak... Díky. Wow. Čiže keď sa napijem alkoholického zdravého nápoja menom pivo... Počkej, o tom ani nevím. Co bylo dál? Salieri doslova luje, neviem v ktorej piči. Tak to je dobrý příběh. Nejlepší na tom bylo, že to Pepo nevěděl. Chtěl vidět naše ksichty, či pálek. Dobré, tak to vám ale jak si... Historku, když jsi ze mě dělal prdel. No ale jen povídej, jak se pobavíme. Přivedl si mě do kanceláře a říkal mi, že je potřeba, abych s ním letěl do domoviny. A já jsem si říkal, cože? To myslí vážně. Koukal na mě tak vážně, že jsem řekl, že se jdu zbalit. Když jsem měl všechno zabalený, přilezl ke mně, hodil mi 100 dolarovku a řekl, že je 1. dubna. Výborně. Já mám pocit, že... Jsme asi Harry Potter, lebo se dokážeme teleportovat cez dve... Moment. Ja ani neviem, ako sa sem tí kokoti dostali. Ja som fakt zmetený, ja keby som mal povedať, že čo sa deje, tak ja som zmetený. Nebude teraz tento kokot do mňa jebať sekáčikom, ako do Henryho, že? Ježiši Kriste, je tady mŕtva! Výborne. Ja som rád, že niektorí sú uvedomeli a ty si... Výborne. Ja neviem, či Dave'ovi asi povedali, že toto bude strašne vtipné, alebo som maximálne jebnutý a nemám poňatia, čo som teraz spravil. Chlapi, kúknete sa mi dozadu pod sedačku. Ako možno tam máš nasrané, ale tak trošie riskovať nebudem. No, když som ešte jezdil rozvážne polovcí chlast, musel som si nieco schovať.
Počkaj, keď nechcem failnúť misiu, tak sa mám nechať strieľať ako jebnutý. Čo hráme hide and seek, alebo skurvený prop hunt, alebo čo? Počkej, o tom ani nevím. Co bylo dál? Co sa dozvieme po reklame? Tak to je dobrý příběh. Nejlepší na tom bylo, že to Pepo nevěděl. Chtěl vidět naše ksichty, ti pálek. Tak to vám povím taky jednu historku. Když jsi ze mě dělal prdel. No jen povídej, ať se pobavíme. Přivedl jsi mě do kanceláře a říkal mi, že je potřeba, abych s ním letěl do domoviny. A já jsem si říkal, cože? Myslí vážně? Koukal na mě tak vážně, že jsem řekl, že se jdu zbalit. Když jsem měl všechno zabalený, přilezl ke mně, hodil mi 100 dolarovku a řekl, že je 1. dubna. Možno by to bylo věci vtipnější, kdyby jsem tam věděl ten kontext, ale já mám pocit, že ten se nedozvíme. Ten budem vědět možno z modifikace, či to bude hrát někdo jiný, ale... Ja by som mal jedna vec, asi se... Kde je to elektrické auto, ktoré som si ujebal? Ja mám pocit, že tuto asi úplne nebude fungovať garážový systém, že áno? Super! Čiže môžeme si vybrať medzi boltom, bolt aj zelená, týmto boltom, kde sa zmestia dvaja, modrý bolt, kde sa zmestia dvaja, respektíve štyria, ďalší bolt, bolt s boltom a bolt s boltom. Ako úprimne fakt ma sere, že asi nemôžem zobrať to elektroauto, ktoré som ujebal v minulej misii. Ja mám pocit, že my sa nikam nedostaneme v tejto misii. Dobre, pôjdeme týmto červeným autom, ktoré predbehne chodec, ale... Nevadí. Jeb... A však ja mám benzín, čo mu jebe? Alebo si proste povedali... Kámo, toto auto sa opravovalo a musíš ísť presne týmto autom, lebo sa inak nikam nedostaneme. Aha! Tak hej. Proste oni si povedali doslova... Máš tu síce asi 6 aut alebo koľko, ale my ťa iným autom nepustíme ako týmto za predpokladu, že si ho neujebeš, že ho niekomu neujebeš. Dobre. Nevadí. Stane sa. A keby nie som vyberavý v týchto autách, tak už by som dávno, dosť pravdepodobne, bol v tom irskom sklade. Lenže nie. Ja v roku 1910 či 20 potrebujem mať komfortné auto. Ako vám to životy neminulo? Mne áno. Inak hej, ja samozrejme, že som videl celú hru u jedného týpka, ktorý sa rimuje so slovom Peťan. A tam bolo... že ako vyzerá jedna z najťažších misií v tejto modifikácii, na ktorú sa... neteším, ale hej, to k tomu patrí. Ja som si hovoril, že keď svietili tie červené svetielka,
na vrcholu tej tabulky, že asi bude moc hore. Ale teraz už ide dole, teraz to skúšim ako nič. No. A teraz potrebujem nové auto, počkaj, to nie je ono. Dobre, tak si ono. Vypadni z mýho auta! Prosím, nech mne žiť! Vypadni z mého auta! Prosím, smiluj sa! Prosím, nech mne žiť! Ne, prosím, nezabíjej mne! Ako za iných okolností, keby som mu prešiel kolesom po palici, tak by ho to instantne zabilo. Ale hej... Nemôžem šejmiť mafiu. No ako vlastne môžem, ale... Mám ženu a deti! Nedelejte to! Ja našťastie nie, ale tak... Ja som uvítal, keby tento most sa rozhodol klesať. Prosím. Dobre vyzerá to tak, že druhú misiu, respektíve ďalšiu misiu už nestihnem. Ja prísam bohu, pokiaľ to niekde nadrbem a dá mi to insta... Jeb... Ja si že prečo po nás strieľajú? A to strieľajú po ňom Willy s Louiem. To som teraz vlastne zamyslel, že kde je... Kde je vlastne Morello, aj keď možno s ním ideme, ani som si to neuvedomil. O, ja si vybavujem, čo je toto za misiu. Ja už viem, čo je toto za píčovinu. Dobre! Výborne! Našiel 100 životov. Proste 100 životov je... Dobre, chlapci to zvládnu za mňa. Nemajú health bary, čiže sme saved. Čo to tu kurva za zbraň? Bude hlavne neumereť, lebo by som bol asi celkom pist. Pokiaľ by ma nechceli popraviť moju vlast, tak by som bol ešte šťastnejší. Ťuk, ťuk, ťuk. Jej, zabil som polomrtve... Skoro som sa posral. Prečo keď stisnem F1, tak mi to neukazuje, čo mám robiť za misiu. Ako sa je napríklad taktika proste zrážať ľudí. Dobre, ďakujem pani policajti, že ste mi helpli.
Frajere, poslední slova. Jo, najdou si tě. To jsem slyšel tolikrát. Padáme. Ježíši Kriste, je tady mrtvá! Já mám pocit, že po mně jde normálně Megatron. Nevím, kam jsme se kurva dostali, ale vrazíme mimo mapu, napřík tomu, že jsme doslova... No tak, kde jsme teraz. Sám tomu neverím, ale v dnešnej epizóde som stihol dve misie, aj keď ešte nie, ale ako sa hovorí, nehovorte ho, kým nepreskočíte. Ja mám skôr pocit, že ja čo si pamätám, tak pokiaľ tuto umrem, tak ma to dá neviem až kam do piče. OK, pohodička. Ďalšia cestička, ktorú môžem asi dosť pravdepodobne preskočiť z dôvodu... Ako hej, možno by som tam dal nejaké veci, ktoré by sa stali behom toho, ako idem, a keď jediná vec, ktorá sa môže v tomto prípade stať, je, že dostanem šmík a potom instakill, ale to sa dúfam nestane. Pripoj sa k ostatním bez skladiští. Výborne. A pokiaľ tam vznikne prestrelka, hádajte, kto umre ako prvý. A keď pravdu povedia... Môžem urobiť to, čo som urobil na tejto misii. A aj v niektorých DLCčkách Mafii 2 asi sa... Že som nechal policajtov, aby sa strieľali medzi sebou s tými druhými typkami, ktorých som mal zabiť a nemohol som ich zabiť, lebo som buď nemal náboje alebo životy. Dobre, životy som mal, lebo sa väčšinou regenerovali, ale nie úplne doplná, alebo to by som musel si dať niečo na jedenie, alebo na pitie, ako napríklad pivo, alebo nejaký iný alkohol. A hej, keby to takto fungovalo v realite, by to bolo celkom dosť fascinujúce. Ne. Ne. Ako, viem, že to auto bolo až tak počuť, mal som to spravdepodobne zatrúbiť, ale už sme tu. No ja mám skôr pocit, že som asi hlavne v piči s týmito životmi. Ja mám pocit, že... Som vážne v piči. Pokiaľ nemáš lekárničku, sme v prdeli. Áááá, oni sú zlatí, urobili všetku prasu za mňa, nechali mi tu náboj, oni sú fakt úžasní. Že to mali fakt iba pumpovačky u seba? Ako prečo by som sa stežoval?
Zatraceně dobrá práce, Ennio. Je tu spoustu chlastů a tím větší profit pro vás. Mezitím, co jste pracovali, se mi ozval jeden z přátel. Potřeboval by pomoc s pár fuškami. Co vy na to? Jedem na to. Jasně, můžu hned. Do pič! Brzdi, chlape. Musíš si zabalit. Ty pojedeš do Elwoodu. Daj mi save a doplň životy, prosím, a keď táto modifikácia takto nefunguje, čiže si musím nájsť lekárničku. Ale som dal fakt, že myslím kapitola 5. Krádež spravedlnosti. Ja mám pocit, že on si zapol asi... kreatív. Ako ku podivu som spadol a nezabilo ma to, čo je dosť prekvapujúce. Ale nevadí. Neviem, si proste... Ako keby sa to dalo, by som bol šťastný, keby som len tak išiel do budky a zavolal si sanitku pre seba, čo by... Tak, sorry. Dobre, tak ma tam nechcete, kurva, môžete to povedať normálne. Počkaj, vlastne toto je tá jedna z najťažších misií a ja mám 16 živo... Ja som tak trošku v piči. Ale okej, koniec sračujek. Čiže toto by som to pre dnešný let's play na modifikáciu do hry Mafia City of Lost Heaven Rise and Fall ukončil. Na začiatku budúcej epizódy, pokiaľ to nezabudnem, a dúfam, že to nezabudnem, tak pôjdem si doplniť životy niekde. Ale dajme tomu, že pivo ma nehýluje ako v Mafii 2. Lekárnička tu nie je a ja som tak trošku v prdeli. Pokiaľ sa video páčilo, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber. A niečo si teda sa s vami ľúči a s Rus.